Pozdravujem vás pri sledovaní tohto videa o produktoch Touchdown Essential. Dnes budeme hovoriť o téme, ktorá fascinuje ľudstvo od nepamäti. O hľadaní prameňa mladosti. Veda nám však ukázala, že starnutie nie je len o vráskach na tvári, ale starnutie začína hlboko vo vnútri, priamo v našich bunkách. Možno ste už počuli o termíne, takže teloméry. Sú to ochranné koncovky na našich chromozómoch. Ak si to chcete predstaviť niečo ako, sú to tie plastové konce na šnúrkach, čo máte na topánkach. Za každým, keď sa bunka rozdelí, tieto teloméry sa prirodzene skrátia. A stres, toxíny a oxidačné poškodenia môžu tento proces drasticky urýchliť a priamo ovplyvniť. To, ako sa cítite a fungujete s pribúdajúcim tým vekom. Po mojich 35-ročných skúsenostiach v oblasti zdravia viem, že doteraz sme starnutie len spomalovali. Dnes vám však predstavím prelomový produkt, ktorý cieli na samotnú príčinu starnutia buniek. Zoznámte sa s Telo Vital. Tento prémiový doplnok vyvinul doktor Bill Andrews, popredný svetový odborník na telomérovú vedu, ktorý formoval to, čo dnes o starnutí vieme. Dr. Andrews zvolil trošku iný postup alebo prístup ako ostatní vedci. Preskúmával viac ako 10 000 rastlinných extraktov a hľadal tie vzácne zložky, ktoré by mohli aktivovať expresiu telomerázy v ľudských bunkách. Telomeráza je enzym nevyhnutný pre udržanie dĺžky tých telomér. Tento prelomový objav tvorí základ Telo Vital. Žiadny iný doplnok výživy neobsahuje tieto špecifické extrakty. Čím je Telo Vital taký unikátny? Obsahuje presné rastlinné zmesi, ktoré boli laboratórne testované priamo na tých ľudských bunkách a pomocou tých pokročilých testov, aby sa potvrdila ich schopnosť aktivovať tú telomerázu. Nájdete tu organický extrakt z kurkumy, ale pozor, bez kurkumínu. Hoci kurkumín bojuje proti zápalom, vedecký výskum ukázal, že môže inhibovať práve tento kľúčový enzym telomerázu. Náš špecifický extrakt bez kurkumínu však zachováva presne tie živiny, ktoré aktivujú tú telomerázu a chránia bunky pred oxidačným stresom. No a ďalšou silnou zložkou je organický extrakt z granátového jablka, bohatý na polyfenoly, ktorý podporuje tú bunkovú obnovu. Máme tu aj koreň šišáka bajkalského, bylinu z tradičnej čínskej medicíny, ktorá preukázateľne aktivuje tú telomerázu a podporuje odolnosť buniek. No a do tej zmesi sme pridali aj plody hezy, známe ako král medicíny, ktoré chránia teloméry pred poškodením. Nájdete tu aj organický extrakt z hlohu, čo sú plody s vysokým obsahom antioxidantov pre zdravie vašich ciev a buniek. A prášok z organickej pšeničnej trávy plný chlorofilu. Je to pre maximálnu využiteľnosť. Sme pridali aj piperín z čierneho koreňa, ktorý dramaticky zlepšuje to strebávanie tých vzácnych rastlinných látok. Telo Vital funguje znútra smer von. Je to cesta k dlhodobej vitalite, ktorú tak všetci potrebujeme a chceme mať. Po prvom týždni možno ešte nič nebudete cítiť, ale vo vašich bunkách sa začne už pripravovať pôda pre tú obnovu. No, po prvom mesiaci si môžete všimnúť už stabilnejšiu energiu a lepší spánok. No, už po 3 mesiacoch pravidelného užívania Telo Vital podporuje to prirodzené bunkové procesy a zdravie tých mitochondrií, čo pocítite na lepšej výdrži, hladšej pokožke a rýchlejšom zotavení po nejakých chorobách a podobne. A po pol roku vaše telo pracuje inteligentnejšie. Bunky fungujú viac ako v mladosti a vy cítite jasnejšie myslenie a hĺbkový ten pocit vnútornej odolnosti. No a po prvom roku užívania váš vek v kalendári to už bude len jedno číslo
ale vaše telo bude hovoriť niečo úplne iné, pretože sa budete cítiť silnejší a celkovo mladší. Záleží nám na každom detaile, preto tie kapsulky sú vyrobené z organickej rastlinnej vlákniny, ako je u nás aj v Touchdown Essential štandardom. Všetky tieto produkty balíme do sklenených flaštičiek jantarového skla, aby sme ochránili tie vzácne extrakty pred svetlom a oxidáciou a mikroplastami z lacných plastových obalov. No a zdravé starnutie by nemalo byť nejak komplikované, preto dospelým stačí jedna kapsulka denne, no ale ak náhodou trpíte nejakou vysokou mierou stresu alebo ste nejak viac na tom, ako je bežný priemer, môžete si užiť ako aj tieto kapsulky za jeden deň pre rýchlejšiu podporu. Na jedno balenie vám obsahuje 30 kapsul, to máte na celý jeden mesiac tej bunkovej obnovy. Doprajte svojim bunkám starostlivosť, akú doteraz veda ešte neumožňovala, a navyše ako nový zákazník môžete pri prvom nákupe využiť bonus 50 €. Spoločnosť vám aj garantuje vrátenie peňazí, ak nebudete spokojní, a aj to v prípade, že balenie celé spotrebujete. Nemáte čo stratiť. A ak toto video pozeráte na odporúčanie niekoho z partnerov alebo z klientov, ozvite sa mu, vypýtajte si nákupný link, ktorý si tento Telovital objednáte priamo z pohodlia vášho domova, cez počítač, cez notebook, cez telefón. No a pozrite si aj ďalšie videá, kde sa dozviete viac o celom systéme pre vaše zdravie a dlhovekosť. Ja veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše výsledky.